Čiže čo keby som prestal streamovať a začal chodiť do posilky ráno namiesto toho? Som za. Cítil by si sa lepšie, ale my vieme, že by si to nerobil. Nejakú dobu by som to určite robil, ale potom po nejakej dobe by som ochorel. Kým by som ochorel, tak by som zlenivel a potom by som to prestal robiť. Taká je pravda. Taká by bola genéza mojej snahy, pravdu povediac. No a ak ti to cvičenie vydrží tak dlho ako Patrikovi, prosím, pusti sa do toho. Asi by mi to vydržalo o niečo dlhšie ako Patrikovi. Mám o niečo viacej asi odcvičené ako Patrik, pravdepodobne. Najlepšie to bolo v roku 2019, vtedy som mal najlepšiu rutinu. Chodil som do práce každý deň a prakticky každý deň som išiel do posilky. A mal som dobrý tréning vtedy, že som robil progres. Mal som 96 kg, ale bolo tam podstatne viacej svalov ako momentálne. Robil som 8 zhybov. Oh my God! Navyše som streamoval pravidelne. No a potom prišiel COVID, zostali sme zavretí doma a všetky moje rutinky išli do hajzlu. Ja som tiež cvičil pravidelne raz za rok. Asi tak. Ideš do plaviek, ktoré nie, ale boha, chcem so sebou niečo robiť. A do plaviek, na to ti seriem, kámo. Nemám pre koho, sa parádiť, chápeš? Ja mal by som. Kiku by ste potešil, keby som mal six-pack a všetko, ale nikdy sa na to nesťažovala. You're daddy me!